Vítajte v miniseriáli Gentle Jam do firiem, v rámci ktorého vám v priebehu niekoľkých videí ukážem tie najobľúbenejšie a najkrajšie naše darčekové balenia plus s niekoľkými možnosťami personalizácie. Dnes som si zvolila na paškál asi najobľúbenejšie darčekové balenie zo všetkých, ktoré vôbec máme v portfóliu, a to sú tieto krásne čierno-zlaté kašírované kazetky. Máme niekoľko druhov, toto čo držím v rukách, tak toto je produkt na jeden kus Gentle Jamu. Toto je balenie na 2 kusy Gentle Jamov a dokonca máme aj balenie s kávou. Čo sa týka ceny, tak táto kazetka stojí 7,20 pri odbere nad 30 kusov, táto kazetka stojí 9 eur pri odbere nad 30 kusov a dovnútra si viete dať Gentle Jam akýkoľvek chcete. Ak teda máte budget napríklad 22 eur, tak sa viete vmestiť práve s touto kazetkou do tohto vášho budžetu aj s Alko Jamom, ale ak máte budget nižší, tak tam viete vložiť nealko Gentle Jam, ktorá je naša absolútna novinka. Máme niekoľko druhov a priemerná cena je od nejakých 6-7 eur vyššie. Takže v tejto nádhernej kazetke sa už viete zmestiť aj do budžetu nejakých 14-15 eur. Takže ak chcete urobiť naozaj wow efekt a ak máte budžet naozaj nižší, tak si myslím, že tieto kašírované balenia sú absolútne uňaňuňo záležitosť.